Dámy a páni, veľký potlesk, pretože toto je Maťo Ďurinda. To bola brutálna, brutálna vec a to je prvá zástavka našej Oldies Party tu Rádia Vlna. Tvoj pocit po koncerte Tublatanky? Veľmi príjemný a teším sa z toho, že tento koncert prebehol vo veľmi dobrej atmosfére. To publikum bolo fantastické. To publikum iskrilo, malo veľmi dobrú náladu. Ja sa z toho teším, že cítim, že tieto akcie s Rádiom Vlna budú fakt dobré. Že budú podobné a teším sa na to.